žiadne ospravedlenie. Bezdôvodne ste nás zajali. Ja som vás nezajal. Bezdôvodne. Aký bol legálny dôvod, keď nás teraz prepúšťate? Bez totožnosti preukazu. Zistenia totožnosti. Nič sme neporušovali. Ja som vám ten preukaz nepredložil. Akým právom ste nás držali? Ja som vás nedržal. Akým právom ste nás zajali? Zajal som vás. Hanbite sa. Nech sa za vás vaša matka hanbi. V rámci výkonu službu. Koho to vykovala? Áno. Hanbu.